Tak ahojte, sledujete druhý diel Lovu kaprov s Peťom Slivkom. Sme na hlavnom toku Dunaja a myslím si, že máte sa na čo tešiť. Takže k vode som sa vydal 11. mája, ukotvil som loď, našiel miesta, vyviezol ľudice. Hneď druhý deň som mal kontakt s 13-kilovým kaprom. Máme tu prvého dunajského kapra, rovných 13 kg, nádherne tučný, nie ani tak dlhý. Zabral na jednu plavačku citrusovú. Uvidíme, aké rybičky nám prinesie táto výprava. Plánujem tu byť 30 dní. Potom následne ďalší deň nebolo nič, išiel som prevážať ľudice, do toho sa mi do motoru zamotala veľká žiabrovka. Ďalšie 2 hodiny som túto žiabrovku vyťahoval z vody, bolo tam uviaznutých nejakých 20 pleskáčov, všetko mŕtve a 2 malí kapríci. Tí boli dosť doráňaní, ale nakoniec som ich zachránil a odplávali. Fakt som bol z toho úžasnutý, že ešte teraz sa to tu na tom Dunaji, stále to tu funguje, tí pytliaci to tu. Aj za tie dni, čo som tu, tých 22 som videl, kedy vychádzajú, proste majú poskrývané tie loďky, majú miesta, kde určite majú natiahnuté ďalšie tie siete a určite to budem do budúcnosti riešiť. Už som niečo aj debatoval s rybárskou strážou, aby sa toto zamezilo, lebo to je neuveriteľné, aby v tejto dobe ešte toto tu fungovalo. Na to následne ďalší deň extrémne spustil vodu, behom noci spustil o 50 cm na výšku, čo je strašne veľa. Myslel som, že to na ďalší deň dopustí, ale spustil ďalších 20 cm. Vlastne uviazol som s loďou úplne na suchu, naokolo lodi som mal 50 metrov sucho. Tento jav trval ďalšie 4 dní, takže 4 dní som len kempoval, vôbec som ryby nechytal. Bolo to psychicky dosť náročné, lebo vôbec som ani nechytal, len celý deň som si navaril jedlo, pozrel film. Už som bol taký zlomený, že tento rok mi to asi není súdené, ale nejak som nazbieral psychické síly a vydržal to. Potom začala postupne voda stúpať, čo bolo dobré. Vyviezol som udice, vodu dopustil, začal fúkať jemný vetrík. Ešte predtým, jak dopúšťal vodu, som mal prvý záber. Strašne natešený, bežím k udici, vlastne, ktorú som viedol cez 3 vodiace tyče. Videl som v ďalke zamotanú labuť. To trvalo ďalšia pol hodina odstrihnúť, nájsť druhý koniec, vyslobodiť labuť, zviazať, bla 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 bla, tie veci okolo toho. A zase sa zotmelo. Záber, jazda strašná, rozpám, ježiš, zase vták, idem, zasvietil som čelovkou, vták tam nebol. Chytil som udicu do ruky, cítil som ohromný tlak, rozpám, tam bude ryba. Vykvačkal som silón šnúru akože z týčí vodiacich, prišiel som nad rybu, zrazu to ostalo tvrdé, aký tam bola prekážka, rozpám, aj mám tam blízko toho miesta, čo chytám potopený strom, myslel som, že ryba zašla do ňoho, ale zrazu sa to odlepilo od dna, pri hladine sa ukázal ohromný šupináč, tak hneď som sa rozklepal, keď som chytal ryby asi týždeň, vedel som, že to je veľká ryba, nečakal som, že až tak, ale videl som, že veľká. Tým, že fúkalo, vždy ma sfúkovalo, tak som musel nad neho sa dávať člnom. Nakoniec, nebudem to tu rozmazávať, podobral som ho, v člne som videl, že to je strašná ryba, donesol som ho na breh. Váha sa pretočila 25-20, 107 cm, neuveriteľný šupináč, matka. Neskutočná emócia, veľká radosť, som tu kričal do tmy, super, 2 hardy kej. Som strašne dojatý, podarilo sa mi chytiť neuveriteľnú rybu z Dunaja. Chodím tu 4 roky, trápil som sa, podarila sa mi 1,20, čo som mal aj stávku. Teraz zmenil som značku, chytám preneša, bál som sa, či to bude fungovať, tie boilies, všetko funguje jak má. Neuveriteľná ryba, 25,2 kg šupináč, 107 cm, ukážem vám ho, potom ho pustím tam, kde som ho chytil. Neuveriteľný pocit. Súboj parádny, tá ryba si zaslúži žiť, tam dala mi fakt nádherný okamih, neopísateľný. Kvôli tomuto chodím na ryby. Som tu 2 týždne, z toho
5 dní bola extrémne spustná voda, som vôbec nechytal, len som kempoval. Nemám chytené okrem tejto ryby vlastne 2-3 malé ryby. Ináč strašne sa trápim. A je to tu. Záber, jedna ryba. Je to úplne o niečom inom. Wow! Ďalší deň nebolo nič, išiel som prevážať udice. Taký naladený, plný energie, vyvezené udice. Čo sa zase nestalo? Zase voda dole o 30 cm. Ďalších 5 dní som nemal ani ťuk. Už som bol taký stotožnený. No, jeden krásny kapor je, idem domov. A na toto prišlo, zase dopustil vodu. To som si aj všimol postupne, že keď je plný stav, vtedy je to najlepšie. A ešte keď trošku klesá, vtedy, potom keď klesne pod nejakú hladinu, tak tá ryba asi sa stiahne a nepríjma potravu, alebo tu vôbec nie je. Nasledovala ale strašná búrka, bola predpäť strašná búrka, kde vietor dosahoval až v nárazoch cez 90 km za hodinu. Ešte mi udice potrhal, išiel po Dunaji taký obrovský strom, ten mi všetko zobral, jedine čo som mohol to odstrihnúť. Na ďalší deň ten vietor stále pokračoval, ležal som v lodi, hovorím si, že nebudem tu ležať bez vyvezených udíc, že vyskúšam vyviezť aspoň jednu udicu. Tak som sa ešte rozhodoval, či práva, ľava, vyviezol som, večer záber, padák. A od lodi som zdolal 20,5 kilového šupináča. Neuveriteľné. V ohromnom vetre, v ohromných vlnách som ho... Celý som bol mokrý, išiel som mu naproti, vedel som, že asi väčšia ryba, podobral som ho. Super! 20,5 kg, druhá ryba cez 20 kg, neuveriteľné, som si vravil, to je neskutočné. Dve ryby cez 20 z Dunaja, to sa mi aj nesnívalo. Druhá ryba cez 20 kg za jednu výpravu, proste neuveriteľné. Než go! A tu ho máme. 20,5 kg. Nedotknutá ikernačka, nádherná. Wow. Tak. Krásne. 20,5. OK. A malý citrus plavačka. Nastal ďalší deň, večer sa stmievalo okolo 7:30. Jazda, bam, 19-20 šupináč, krásna ryba, stará, veľká hlava jak pitbull, plná matka. Z ňou som ani video nerobil, fakt bola úplne dozretá, tak len pár fotiek, pustil som ju. Vravím si, wow, 3 neskutočné ryby, ráno vyveziem, asi za hodinku. Bum, záber. Cez 3 tyče idem z dolám, 20-30, hovorím, wow, to je neuveriteľné, 3 ryby cez 20 kg, jedna 19-20, fakt, to bol sen. 20,3 kg, tiež ikernačka, neuveriteľné. Parádna ryba, nádherná, určite v živote nechytená. A čudujem sa, jak niekto môže predávať alebo prenášať takéto nádherné tvory. Tá ryba, keď tu žila, vydržala to tu tie nájazdy pytliakov, tak si zaslúži žiť ďalej tam, kde je a urobí radosť možno za pár rokov aj mne zase, na nejakých 25. Takže wow, tretia ryba cez 20 kg a jeden 19-20, čiže 4 úžasné ryby za rybačku, čo som tu, takže to som v živote nezažil a strašne sa teším. Fakt paráda, 3 ryby cez 20. Tie podmienky, čo som tu, medzi tým aj nehovorím, 6 labutí, 3 čajky, stromy, fakt náročná rybačka, to nie je, že človek príde, vyvezie, nechá to tam, pípne, je záber, najprv musíte nájsť miesto, teraz vôbec, či docielite záber, potom keď je záber, zistiť, či to je vták, či to je vôbec ryba, medzi tým som chytil ale možno 30 jalcov, 3-4 kilové jalce, obrovské jalce, bolenie, to ani nejdem hovoriť, hej, takže fakt na tú psychiku, na tú výdrž je to strašne náročné. Našiel som si jedno miesto, ktoré som si krmil, stále krmil a sem tam som tam vyviezol udicu. Mal som tam mať 2 boleňov, jedného jalca, ale stále som tomu miestu veril. Som si vravel, že kým nechytím z toho miesta rybu cez 10 kg, takže domov nejdem. 19. deň ráno, 8:30, píp, pomalá jazda, pozerám, žiadna labuť. Chytím udicu, cítil som tlak, asi väčšia ryba, sadol som do loďky, idem z dolám, 23-40, mliečak, mladá ryba, neuveriteľná ryba.
Keď som chytil 25-kilového kapra, som nevedel, čo mám povedať. Bol to prvý kapor cez 20 túto výpravu, tak teraz už neviem vôbec, čo mám povedať. Mám 4. kapra cez 20. Ryba neskutočná, je to 23,4 kg mliečak. Odpadávam z neho, fakt nádherná ryba. Ja už neviem, proste. Je to tam, výprava snov, 4 ryby cez 20, 1, 19, 20, to sa už asi nikdy nezopakuje. Hlavný tok Dunaja, žiadne súkromné rybníky. Som tu 3 týždne, je to tam, je to tam! (23:40) 2 kej, 2 syny hardy. Kej chytá veľké ryby proste. Neuveriteľné. Wow. Let's go! Mladá ryba, krásna malá hlava, proste z tohto môže naraz. Ja si aj neviem predstaviť fakt tie matky, aké musia byť na tom Dunaji. Pustíme ho. Pozrite sa, voda po koleno, ani nie po koleno. Kde si robil? Bez najmenšieho poškodenia jedna šupinka. Ani jednej rybe nechybala šupinka, tie ryby pajenské nikdy nechytené. Sám neviem si predstaviť tie matky, keď mliečaci tu majú 23, to už je druhý mliečak z Dunaja, čo som chytil. 21 bol 23,5, tento 23,40. Štvrtá ryba cez 20 kg, to je úžasné. Prajem to asi každému zažiť. Paráda. Teraz došiel Kubo, včera. Zas čo sa stalo, zas voda za noc. 30 cm spám, to je jak naschvál. Už mám toho plné zuby, chcem ísť už domov, ale hovorím si, prišiel, musíme natočiť aspoň jednu rybku v priamom prenose, keď je tu, lebo všetko ostatné som natáčal sám. Dneska 5 hodín po obede bola taká búrka. Pip, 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 cez 3 tyče, Kubo spal. Ani nevedel, ja som si to zdolal, donesol som 14-kilový lisec, nádherný. Včera došiel za mnou Kubo, nech natočíme druhý diel. Problém bol to, že včera spustil enormne zase vodu o 30 cm a proste tá ryba strašne na to tu reaguje a stiahla sa niekde do hlbšej vody. Ale dneska to začal dopúšťať, chcel už ísť Kubo domov. Pravím mu, že určite ostaň, že to po obede by to mohlo prísť a podarilo sa. Krásny 14-kilový lisec. Je proti tomu, čo som nachytal, je menší, ale zase ten paradox voči tým ramenám, že tam sme chytili 9,5-kilového lisca, sme sa radovali. Teraz sme na hlavnom toku, chytili sme 14-kilového lisca a nádherná ryba ikernačka, ukážem vám ho, pustíme ho potom. Krásny. Hlavný tok Dunaja, paráda. Neskutočná ryba. Neskutočná ryba, prišiel, vyčkal, chytili sme ho, paráda. A ideme ďalej. Ideme ďalej. Máme večer 10 hodín, Kubo je tu stále ešte do rána, ostal. Krásny záver, kej 20 hard a k tomu plavačka kej 16, 14,5 kilová ikernačka, teda šupináč. Nádherný kaprík, tučnočky. Paráda. Urobíme fotečku, nebudeme ani sakovať, pustíme. Krásny kapor. Je bez vetrie, super, zdolávačka. Nádhera. Máme ďalšieho večerného kapríka. Krásny šupináč, rovných 15 kg. Je 11:30, o chvíľu končí doba lovu. Potešil nás. Dneska tretí kapor, 14,5, 15 kg. Nádhera, paráda. Super. Som už trošku unavený, mám toho plné zuby. Ale toto stojí za to. Paráda, nádherný kaprík. Proste najlepšia výprava, čo som zažil. Bolo to, čo sa týka úlovkov, najlepšie, ale čo sa týka tej rybačky, bola na to, že som tu 22 dní, ako ryby som chytil, ale je to také fakt, tá voda ide dole, vtedy 3-4 dní nemáte kontakt s rybou, alebo len pleskáče. Je to náročné, ale stalo to za to. Než fungoval na jedničku. Dúfam, že sa vám tento druhý diel bude páčiť, bude trošku iný ako ten prvý. Chystáme už niečo iné, tretie bude zase o niečom inom. To je z mojej strany všetko pre tento druhý diel. A uvidíme, čo bude ďalej. Tak sa majte, čaute, než go!
bla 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 bla. Dobre, stopni.